Dobrovoľníci z radu našich zamestnancov a rôznych častí organizácie sa venujú žiakom a študentom základných a vysokých škôl. Približujú im hlavne Scrum, agilné metodológie a najnovšie IT technológie hravou formou. Viac nám o tom porozprávajú Marieta, Majo a Katka. Takže všetko to začalo 5 rokov dozadu s myšlienkou, poďme priniesť aj deťom základných škôl bližšie nové, moderné, agilné metodológie a IT technológie a ukázať im náš IT svet. Kľúčovým pre nás bolo dať dokopy tým ľudí, ktorým záleží na rozvoji našej budúcej generácie. Aktuálne môžem povedať s hrdosťou, že nás je vyše 20 a postupne kreujeme rôzne koncepty, o ktorých vám povie viac môj kolega Majo. No a vďaka práve tomuto celému tímu, ich nápadom a myšlienkam sme boli schopní vytvoriť rôzne koncepty, kde používame napríklad aj takéhoto Lego robota, ktorého si sami naši žiaci postávajú a nie je to len tak, ale používajú pritom priamo agilné metódy ako je Scrum. Takisto sa zlepšujú v komunikácii a prezentačných zručnostiach. Okrem týchto aktivít sme pripravili pre nich aj rôzne iné, ako napríklad blokové programovanie v Scratchi, alebo teraz sa vysoko rozvíjajúca umelá inteligencia, ktorú práve chystáme. A verím, že bude mať minimálne taký úspech ako to, čo sme všetko doteraz docielili, ale o tom vám už povie Katka. Vďaka podpore našej firmy sa nám podarilo dosiahnuť mnoho úspechov, osloviť napriamo vyše 1000 detí, vyše 850 učiteľov z celého Slovenska, pre ktorých aj pripravujeme, alebo sme teda pripravili 2 brožúrky o Scrume a momentálne pracujeme na 3. vydaní, kde už budú aj prípadové štúdie od samotných učiteľov. Čiže vďaka našej práci a našej snahe sme v roku 2021 vyhrali celosvetovo najväčšie Telekom ocenenie Telekom Award, na ktoré sme naozaj veľmi pyšní a bolo to pre nás obrovskou satisfakciou a obrovským ocenením našej práce a nášho efortu, ktorý do toho všetci dávame. Chceš sa aj ty podieľať na rozvoji našej budúcej generácie? Pridaj sa k nám. Stay curious and never stop exploring.